Vlog bez hrášku, musel ísť domov, svinia, ale aj nevadí. Chvíľku sa budeme baviť, čo budeme presnejšie robiť. Teraz sme to presnejšie nepovedali, robili sme blbosti a o tom je náš kanál. Ale tak prečo náš kanál je o tom a nie o ničom inom? Lebo aby sme boli srandovní, aby nás viac ľudí odoberalo. To je tiež pravda, ale zase mohli by sme niečo iné robiť, než robiť blbosti? No áno, mohli. To čo tak? Hrať. Happy Wheel, Scream. Scream chceš? To je drastické, kamoško. Ten Scream, tak dobre, Scream nebude. Ale by som išiel Minecraft, tak ďalej. Happy Wheels, kamoško. Povedal som Nepovedal. Hej, nepovedal, zase som mu zobral čiapku jak minule. Všetko v pohode. Ty debil. Aj mobil. Ty kapsar. Kapsar. A ja sebe mobil. Ako hovorí Gogo? Niekdy. Tiška. Nikdy. Šiška. UFO porno. Rob to. A on tam aj tak skočil. UFO porno. Dobre, tak chceli sme vám len ukázať zábavný druhý vlog. Ježiš, čo mám s tým prvým vlogom stále? A inak Aďo, on sa originálne tak volá. Aj poviem ma priezvisko, lebo to bude tajné. Ale aj tak, budete ho poznať jak Buffyho. Hej. Ja som ozajstne Tom, ale budete ma volať Harley. Áno, a tak ďalej. Ja hráčka je inak. Gregor. Hej. Neviem, prečo si dal hraška, ale to je úplne jedno. Hej, také trochu divné. No ale aj tak by som chcel, aby si nás odoberali, keď sa vám to bude páčiť. Ja do ničoho nenútim, ale by som bol rád, keby ste nás odoberali. Áno, to by bolo najlepšie. My len nechceme vás akože za to, že niečo dostávame nejaký kredit, ale by to bolo milé. Hej, že by sme mali na tú jeden obmerateľ denne, na soke viac nie. Alebo budeme robiť blbosti niekde tu okolí starého mesta. Alebo budeme ešte robiť niečo také blbosti. Možno, že Aďo, on sám bude robiť tiež vlogy v Petrške. V Petrške. A to je všetko. Gregor, ten býva tu hneď, tak ako s ním sa môžeme dohodnúť Čak ja si veľkom hovorím. No tak, ale všetci. Ale nechoďte lepšie ku nám, lebo nás to bude trochu otravovať. Môžeme niekedy sa dohodnúť. Že nám napíšete, že chceme sa stretnúť s tebou. Ale nie. A nepíšte nám prosím žiadne výhražky, že ste klokoti a tak ďalej, že ste jebnutí. A tak ďalej. Že sme veľmi debili, že čo to robíme, že zdevastujeme a robíme... My si len chceme mať zábavu. Hej, aby ste sa aj vysmiali. Ale nebudeme opakovať po Gogovi. Ne. Šiška! Lebo... Budeme hrať aj hru Gogo Adventures. No áno, ale nebudeme opakovať po Gogovi tie vtipiky. Lebo nechcem byť ako niektorí... My namiesto Obamu budeme mať Mitt Romneyho. To bolo dobre, zabil. Že ja som zabil. A ideme opakovať po Rytmusovi. Si zabil. Tak to pochop, že konec. No tak, to je všetko k druhému vlogu. Tak škoda, že to konec. Že Gregor musel odísť, ale inak všetko v pohode. A jedna vec ma tak zaskočila, že keď sme pozerali videá, tak boli, Gogové, tak sme si všimli, že on toto používa svoj... Gogočan? Nie. On má dva kanály. Sme si všimli, že on má Gogoman TV a má aj že Gogos Vlog.
Áno, ale to on si urobil, aby dával iba samé vlogy, ja som si to o tom čítal. Ešte tam mal aj napísané. Skôr jemu to písalo, prečo má dva channely, ale jeden je Minecraft a Happy Wheels A také iné veci? A také hry, ale on má potom vlogy. Ale aj tak má to pomiešané, lebo... Ale inak my pouvažujeme, že urobíme ďalší, alebo bude sa to volať, že Psycho TV Vlogs, ale keď budeme mať veľmi veľa vlogov, akože premieš úplne, že veľmi veľa. Asi 50? Tedy urobíme nový kanál, ale nechceme opakovať podľa Gogovi. Áno, je to dosť výhodné. A hlavne gonky náhodou. Gonky zase. A ešte máme jednu vec, že náš spolužiak, on je taký troška, že má to pomiešané v hlave. On vždy robí to, že on si myslí, že má kanál, že má tam veľmi veľa videí. A sme pozerali každé jeho meno. Keď ho poznáte a volá sa Tomáš Bada, alebo ho nájdete na Keď ho nájdete, tak napíšte do komentárov. A tak, ja neviem, to je všetko. To tak už je to konec. Takže... Čudíme sa.